Bolo to dávno, veľmi dávno, keď žil biskup Mikuláš. Pomáhal chudobným a mal rád deti. Učil ich, aby sa navzájom milovali, aby si ctili rodičov, príbuzných a všetkých ľudí. Na svätého Mikuláša stal sa tento príbeh. V malom domčeku na konci dediny býval so svojou mamkou chlapec, ktorého volali Janko. Bol to veľký nezbedník. Janko, Janko, ty ma utrápiš. Na Mikuláša hneval Janko mamku väčšmi ako inokedy. Bez dovolenia si bral z komory i pivnice všetko, na čo mu prišla chuť. Mamka už nevedela, čo najlepšie by synovi ponúkla, no Janko hneval a hneval. Synček môj, zapamätaj si, jedlo si treba vážiť. Svätý Mikuláš, prosím, pomôž mi polepšiť to moje chlapčisko. Sama už na neho nestačím. To sú iba také babské reči. Ja toho Mikuláša zaženiem až za dedinu. Janko, Janko, je na čase, aby si mamku odprosil za všetko zlé, čo si urobil, a mal by si jej viac pomáhať pri robote. Aké ty máš smiešné fúzy. To bude asi strýko mazanec v tetkinej sukni. Ani Mikuláš si s roztopašným chlapcom nevedel dať rady. Preto požiadal o pomoc nebesa. Poslali mu aniela, aby Janka po dobrotky naprával. No Janko nie a nie sa polepšiť. V tom sa začali diať čudné veci. Neplač, neplač, dobrá žena. Všetko bude zase dobré, všetko dobre dopadne. Neplač. Tak si vyber, Janko. Alebo budeš poslúchať, alebo pôjdeš do kotla. Tak hýb sa a rob už! Ešte si si jedlo nezaslúžil. Len rob pekne ďalej. Aspoň uvidíš, ty loptoš, aká len býva tvoja mamka ustatá, keď musí ťažko pracovať. Na každého loptoša raz príde. Mamka sa o Janka čoraz viac bála. Rozhodla sa ísť opäť s prosbou za Mikulášom. Neboj sa už, o Janka, dobrá žena, vráť sa domov. Mamka, mamička, chcel by som ťa za všetko zlé, čo som urobil, odprosiť. Ach, to bolo radostné stretnutie. Od tých čias nebolo v dedine poslušnejšieho chlapca, ako bol Janko.